pozápasovú tlačovku, máme tu dvoch našich hráčov. Prvým je teda brankár, ktorý sa po dlhšom čase predstavil v bráne domácich, Mario Švec. Tak poprosím krátke hodnotenie dnešného zápasu. Tak myslím, že počas toho zápasu sme dominovali, aj keď sme hrali horšie. Nedarilo sa nám premieňať šance, ale sme určite rádi, že sme to akože zlomili ten druhý polčas a nakoniec ťahli ten zápas do víťazného konca. Ako ste prežívali tie chvíle, keď sme bušili, boli sme jasne lepší a nedarilo sa dať ten gól a potom prišla napríklad 60. minúta, kde hostia ohrozili bránku, jedna z mála šanci, ale boli ste v takých istých zákrokoch, ako ste to videli z brány? Tak bál som sa toho, že vlastne budem do nich bušiť, náhodou prejde nejaký protiútok a inkasujeme gól niekde pred koncom. A nakoniec som rád, že udržali sme vzadu 0. Preto strelili sme 3 góly, čiže sme určite šťastní a je to také dobrá reakcia na to, keď sme pred týždňom prehrali v Stropkove, čiže sme rádi, že sme vyhrali. Keď si spomeniete na ten zápas v Bardejove v jeseni, boli ste tam? Bol som, ale nechytal som, bol som na lavičke. Pamätáte si, ako to dopadlo? Pamätám si, vlastne vyhrávali sme tam polčas 2-0 a ten zápas nakoniec skončil 5-2, čiže 4-2, no. 4-2. Nespomíname veľmi dobre na neho a sme rádi, že sme to Bardejov vrátili vlastne. Výborne. Kedy ste sa dozvedeli, že pôjdete dnes do brány? Tak tréner mi vlastne v piatok sa rozprávali, písal mi na WhatsApp a nejak mi oznámil, že on sa pripraví na to, že pôjdem sa bol do brány. To je všetko. Jasné. A potešený v tej bránke? Užili ste si? Som potešený, keďže súťažný zápas som chytal asi po pol roku. Aj celkovo ani príprave som nechytal žiadny prípravný zápas kvôli zraneniu, čiže som rád, že som sa konečne do tej brány dostal. A aj trošku ste si zachytali, tak prajeme veľa úspechov v ďalších zápasoch. Veríme, že budú rovnako úspešné. Ďakujem. Máme tu ešte hráča, ktorý striedal v 46. minúte. Tak máme tu Patrika Rindoša, tak poprosím aj jeho krátke hodnotenie zápasu, ktorý sa zlomil v druhom polčase a teda konečne prišiel ten vytúžený gól v 72. minúte. Ako ste to videli? Súhlasím s kolegom. Myslím si, že sme držali Bardejov dosť ďaleko od našej bránky, hrali sme dobrý futbal. Možno, že dalo sa lepšie nejaké situácie riešiť, ale nepúšťali sme ich do nejakých šancí, čiže myslím si, že určite sme si výhru zaslúžili. Zápas sa mi zdal taký dosť tvrdý zo začiatku, taký vyrovnaný, hralo sa prvojčine v strede ihriska a rozhodca niektoré zákroky nepískal, ale si myslím, že veľmi férovo, ani na jednej strane, ani na druhej nechal taký voľnejší priebeh, ale tomu zápasu to asi neuškodilo. Lebo nakoniec prišli aj tie góly, prišli aj šance. Ako ste to videli? Súhlasím, výkon rozhodcu bol podľa mňa celkom v poriadku, ale upískol sa tam tú penáltu v prvom polčase. Myslím si, že si to aj on na videu pozrie, že to bola penálta. Ale ináč ako ťažko bolo niečo vytknúť. Vždy je to také sporné, stále bude jeden tým žiadať viac faulov ako ten druhý, ale je to na ňom, ako sa rozhodne. Myslím si, že dneska to nebol jeho zlý výkon. Taktiež treba pochváliť nás ako celé mužstvo, bolo to naozaj výborné a hlavne to, že aj po tom prvom gole, kde sa to vlastne zlomilo, sa ostali hráči pri chuti a do poslednej minúty chceli a dávali tie góly. No väčšinou je to tak, ten prvý gól to zlomí a super to trošku otvorí tú hru a potom to už do tej voľnejšej obrany nám to ide viac. Máme dosť technických hráčov a aj rýchlostných hráčov na to, že by sme vedeli takú otvorenú obranu prekonávať. Dvaja Filipovia dneska rozhodli. Filip Turlík dal jeden gól, teda ten prvý, a potom Filip Serečín 2 góly v 83. a 92. minúte. Myslím, že aj pre divákov atraktívny zápas, aj keď po 8-gólovej nadielke z minula to možno nevyzerá až tak, ale je to vybojované a pekné víťazstvo. Čo poviete na adresu celého mužstva? Tak každý zápas 8-0 asi vyhrávať nebudeme, ale tak si myslím, že
Tak ako rozprával Majo, že to dlho držať stav 0-0 nie je dobré, hej, stále môže prísť nejaká situácia a už prehrávame a bude to o to horšie, ale aj tak si myslím, že ten zápas bol stále z našej strany dobrý a trpezlivý. Len preto sme tu slali. Super. A ako sa tešíte na najbližší zápas v Košiciach? Tak ako na všetky. Pripravíme sa cez týždeň a uvidíme, čo bude. Výborne, tak na záver ešte pozývame všetkých na domáci zápas, ktorý bude vlastne s posledným mužstvom tabuľky, ale to tiež nemajú čo stratiť, nebude to jednoduché. Žiadny zápas nie je jednoduchý. V tejto súťaži môže každý s každým vyhrať, čo môže. Tak pozývame 27. apríla na zápas Red Fox, Stará Ľubovňa a prvý FK Svidník. Chlapci, ďakujem vám za rozhovor a veľa úspechov do ďalších zápasov. Pán tréner, no ako je to do 72. minúty čakať na prvý vytúžený gól, keď máme jasnú prevahu? Keď som kontroverzie na zápase, to je taký dla nás problém, bo sme nie sa tedy sebavedomí. Tu się zaczyna problem. W pierwszym polczasie sme nebyli trpetliví v našej hře. Chybal nám pohyb. Rozhodnuté hráči też nie stało to nie był to dobry wykon z naszej strony. Drugi polczas, myślę, że dobrze nastąpiliśmy, zaczęło to szybko fungować. Czekaliśmy na ten pierwszy gol, 72 minuty, cieszymy się, bo myślę, że dnes był to težký zápas. Bardejov určite nás potrapil u nich na jeseň, kde sme vyhrávali 2-0. Teraz sme nedopustili, že by otočili zápas a mali sme ďalšie možnosti, ktoré sme využili. Potešilo vás ďalšie góly a že chlapci nezačali hrať na istotu, ale útočili ďalej? Jasne. Myślę, że doleżne jest to, że nie wygrywamy, ale doleżniejsze jest to, że wygrywamy ten ciężki zapas, gdzie nam wiele rzeczy chybało. I to jest doleżniejsze, bo te małe rzeczy mogą robić wielkie rzeczy. I tak na to pozeram. Dneska stradania naszych graczy, tak samo myślę, że były wyborne. Prečo daliśmy jeszcze 2 goli więcej po tym pierwszym. Także to jest doleżne i z tego sobie trzeba cieszyć. Dnes po dlhšej dobe bol brankár opäť Mario Švec. Ako padlo rozhodnutie? Bolo to rozhodnutie iba trénera alebo viacerých funkcjonárov? Wszyscy, to jest chyba moje rozhodnutie. Wszyscy fungujemy w tym mnóstwie na rywalizacji i tak też pozeramy na pozycji brankara. Filip Legitko, myślę, że jest naszym doleżnym graczem, veľmi doleżnym graczem. Ale dnes zmieniliśmy tą pozycję. Myślę, że chłopcy chcą rywalizację, mają oczywiście ten moment. Dneska zvládnął ten zápas wybornie. Myślę, że nie miał wielu szans się ukazać, ale cieszymy się, że zagraliśmy na 0 vzadu, dzięki czemu bramkar bude sebavedomý na budúci zápas. Ako sa pozeráte na divácku kulisu? Sú tým 12. hráčom aj tí diváci? Je to dobre v Starej Ľubovni? Mamy taką, myślę, że skupinę, która cestuje z nami na zapasy łąku, kiedy gramy. Także z tego się cieszymy, mamy podporę z ich strony. Dziękuję wszystkim, którzy nas podporują i w tych dobrych momentach, i kiedy pregrywamy, bo to też jest doleżne podporować, kiedy się pregrywa. Nie len kiedy wygrywasz, ale kiedy pregrywasz. To jest doleżne, to jest mnóstwo. I myślę, że wszyscy wiedenie, team realizaczny, chłopcy na igrisku, diváci, to jest wszystkich wygra. To nie jednego gracza, tylko wszystkich naszych, to jest wygra. Tak, ďakujeme za rozhovor a držíme palce v ďalších zápasoch a prajeme vám, aby ste sa naozaj dostali opäť na to čelo tabuľky v 3. lige. Ďakujem pekne, treba držať palce. Ďakujem. Všetko dobré.